Pohľad na jeden z najväčších prestupných uzlov v centre mesta už niekoľko rokov rozčuľuje každého, kto tadiaľ prejde. Ani zďaleka nefungujú všetky eskalátory, mimo prevádzky je aj niekoľko obchodov, steny sú počarbané a polepené a útočisko tu často hľadajú aj neprispôsobiví občania. Na verejné toalety tiež zabudnite. Taký je podchod na Trnavskom Mýte. Bratislavčania sa pýtajú, dokedy. Hrozené. A pre takú 93-ročnú, jak ja chodím každý deň si sem, ja úplne som mokrá, kým zídem dole tými schodmi a zase hore. A potom toto pomalované, no hrozné. No ja si myslím, že je tu dosť veľa národa na to, aby to trošku dali do poriadku. A myslím si, že dosť ľudí by si prialo, že aby tu bolo trošku čistejšie. No není to úplne slávne. Vždycky, keď to namalujú, mám pocit, že to za nejakých 5 dní zase zatrú všetko. Takže je to také všelijaké. No. Keď sa pozriem, tak ani tieto reklamy tu nejak moc nefunguje. To tu také hore-dole, takže no čo by sa s tým dalo robiť? Určite sa dá nejaké lacné riešenie nájsť, keď sa nad tým človek trochu zamyslí a určite dokážu s tým spraviť veľa. Stačilo by naozaj možno tu dať nejaké obchody alebo niečo, aby tu bolo bezpečnejšie potom aj. A čo bezpečnosť? Čo bezpečnosť, s tým som tu nemá problém. To skôr žien sa asi opýtajte, či náhodou nemajú nejaké problémy. No ty sa to neuzatvára, takže myslím, že možno tu môže byť nejaký problém. A cítite sa tu bezpečne? Takto cez deň áno, ale večer, keď sa idem, tak ani nie. Podsľujú sa tu bezdomovci a je tu nebezpečné. Aj my sme hľadali odpoveď na otázku, prečo sa s tak zanedbaným verejným priestorom v centre mesta stále nič nerobí, s výnimkou občasného odstraňovania grafitov, ktoré sa tam počase aj tak vždy vrátia. Podchod patrí hlavnému mestu. Mestská časť Nové Mesto sa už pred niekoľkými rokmi snažila získať priestor do svojej správy, stále neúspešne. Podchod na Trnavskom Mýte nepatrí mestskej časti. Pred 23 rokmi sme mali ambíciu ten podchod mať zverený, niečo s ním urobiť. Zo strany mesta vtedy nebola vôľa. A ak sa nemýlim, tak v súčasnosti mesto by malo mať v rámci tých 14 miliónov, čo dostalo od vlády, aj peniaze účelovo práve na nejakú rekonštrukciu, revitalizáciu podchodu, aby normálne vyzeral a fungoval. Z úrovne hlavného mesta bola vôľa zveriť tento majetok do správy mestskej časti. Ja som to odkomunikoval aj v minulom voľbnom období s pánom starostom Pekárom, aj so starostom Kusím, lebo tento podchod na Trnavskom Mýte je na rozhraní dvoch mestských častí, že či by nemali teda pripomienky, najmä Ružinov, keby sa to zverilo Novému Mestu. Ten súhlas bol daný. Mestská časť aj schválila tým, čo som spomenul, 50 000 eur, že sa týmto chcela zapodievať. Myslím si, že ako hlavné mesto, tak aj Mestská časť Nové Mesto nemá finančné zdroje, aby rekonštruovala tento podchod. Mestská časť podnikla, kroky boli rokovania, boli stretnutia. Je to veľmi komplikovaný priestor, pretože sú tam nevysporiadané rôzne majetkové vzťahy. Tak ako ste povedali, že mestská časť na to nemá dneska nárok, aby sa tomu podchodu venovala. Venuje sa mu len dobrovoľnícky na základe toho, že tam robíme aktivity a dobrovoľníci tam robia aktivity, aby to očistili, ale vydrží to bohužiaľ veľmi krátku dobu. Ale myslím si, že je to obrovská výzva. Je to vizitka aj našej mestskej časti. Je to vizitka Ružinovu, je to vizitka Bratislavy. A ja si myslím, že treba otvoriť rokovania na to, aby sme s podchodom niečo urobili, tak ako s celým Trnavským Mýtom, pretože máme tam Istropolis, máme tam Konskú železnicu, ktorá je v katastrofálnom stave, máme tam Tržnicu, ktorá je v zlom stave. Takže ja si myslím, že je to záber, ktorý je veľmi dôležitý a treba ho otvoriť a treba rokovať. Ja som v tom a podporujem trvale takúto myšlienku, aby sa podchod prenajal v rámci PPP projektu, tak ako bol prípad podchodu na Hoďovom námestí. To znamená, dostane ho nejaký súkromný subjekt, ktorý zainvestuje do tohto podchodu, dostane ho za veľmi výhodných podmienok za 1 euro na dlhé časové obdobie, aby vedel zvládnuť
túto investíciu. Rekonštruuje zásadne hygienické priestory, podhlady, osvetlenie, eskalátory, aby boli funkčné. Tento podchod musí zabezpečiť proti vstupu v nejakom časovom rozmedzi, možno od 11. hodiny v noci do 4. hodiny ráno, aby tam boli mreže cez deň, aby tam boli kamerový systém, aby tam boli teda prevádzky, ktoré zabezpečia kultivovaný priestor. Stanovisko mesta sa nám zatiaľ nepodarilo získať, k téme sa preto ešte vrátime. Ako ste ale počuli, možností na riešenie je niekoľko. Budeme sledovať, ktorú z nich si napokon samosprávy po spoločnej diskusii vyberú. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.